Už je to skoro 2 roky, čo od posledného pádu na $16,000 stále rastieme. Máme sa niečoho obávať, alebo práve teraz je ten pozitívny sentiment? No, chcel by som všetkých potešiť, ale nie. Budete mať asi príležitosť na ďalší nákup, lebo proste neviem. Ale vyzerá market zle, čo sa týka trhu klasického, TradFi. Tam sa už celkovo dlhšie očakáva nejaký pád. Čiže nechcel by som byť zaslepený, že ideme na $1 000 000 teraz, ale určite tu šanca ešte bude pre nových investorov na to, aby nakúpili možno lacnejšie. A čo hovoríš na Donalda, na Trumpa, a keď spustil aj ten svoj meme coin? Dobré rozhodnutie, super pre trh, alebo práve naopak? Ja si myslím, že to je katastrofa. Akože pre mňa osobne je dobré, že máme krypto priaznivcov, ale je to také trošku skémové mi to pripadá. A myslím si, že dosť veľa ľudí to odrádza od možno aj investície do Bitcoinu, lebo vieme, že Amerika je dosť rozpoltená, že buď si za Trumpa, alebo nie si a nič medzi nemôžeš byť. Čiže myslím si, že veľa ľudí sa aj riadi tak, že OK, kryptomeny scam, kryptomeny nie scam. Čiže neviem. Rád by som bol, aby to bolo priaznivejšie. No. Takže celkovo Trump ako prezident, prínos pre kryptomeny, áno alebo nie? Určite áno, lebo zase sú tam aj pozitívne veci, čo prišli, hej, kryptozákon, regulácie, proste aj celkovo to naštartovanie krypta v svete Stablecoin Act, hej, alebo ten Genius Act, čo tam majú. Čiže ono je veľa pozitívnych vecí vďaka nemu, že je tam, ale konkrétne, keď sa bavíme čisto o meme coinoch a jak to celé bolo spustené, to už je také no. Ale akože priaznivé. Bolo by lepšie vidieť vo viacerých krajinách taký priaznivý postup voči kryptomenám, ako je v Amerike. Lebo v Európe je to tu nám máme trošička väčšiu ručnú brzdu vyťahnutú. Taktiež aj pri tých rezervách, ktoré spomenul, nakoniec nejdú nakupovať nejdú vytvárať tú štátnu rezervu v tých bitcoinoch, ale podržia to, čo majú. Je to podľa teba, zmení sa to do budúcna? Budú nakupovať, budú vytvárať tú štátnu rezervu v bitcoinoch, alebo nie? No my teraz si musíme počkať podľa mňa na iného lídra, keďže Trump je to jeho posledný cyklus. A uvidíme, že či sa tamto nezačne dramaticky. Ja dúfam, že toto, čo už majú vybudované, že ostane a následne bude pribúdať stále lepšie veci. Trump, on je taký beťar v tom, hej, že on si stále povie niečo. On to splnil, hej, prakticky máme vytvorené v Amerike rezervy, len každý si aj myslel, že keď máme vytvárať rezervy, tak to nebude tým, že zoberieme niekomu kryptomeny. To je jedno, akým spôsobom ich získal, ale skôr, že to bude nakupovať a to sa nestalo. Hej. Čiže aj my máme chybu, že predbiehame veľa vecí, máme tie obrovské okuliare Bitcoin, všetko s našou myšlienkou, len proste Trump si z toho spravil skôr taký svoj piesoček a má tam World Liberty Finance a proste je to moje, nie je to moje, ale je to moje, celej mojej familie, čiže je to, no. BlackRock a MicroStrategy vlastne skoro už 7% celkového počtu tých bitcoinov. Je to dobré alebo zlé? Je to dobré, akože že máme tu niekoho, kto takto podporuje kryptomeny, ale už to napakovanie nemusí byť úplne najpríjemnejšie, keď príde pád. Lebo to môže byť Achillová päta nielen nášho trhu, ale celkovo TradFi, že Michael Saylor a ostatné spoločnosti to môžu trošička prehnať s tou pákou, ako získavajú tie svoje prostriedky na kumuláciu a proste tam sa to môže raz, dva otočiť aj tým zlým smerom, že príde oveľa väčšie vyklesanie, než by malo prísť, alebo než je očakávané. Hej? Lebo teraz sú tie očakávania zhruba, že keď Bitcoin by išiel na tých nejakých 85 000, tak to by bol taký už dobrý crash, možno ešte potom jeden leg down, ako vie v bear markete spraviť Bitcoin, ale proste 85 nie je katastrofa skrz toho, že nebude to nižšie než v roku 2021. Hej, čiže, lebo tam sme stáli na tej 60, čiže bolo by to OK. Len keď sa tu začne valiť tá vlna likvidácie, tam zase musíme chápať, že tam je board. Hej, Michael Saylor je síce zatiaľ frajer, len keď prídu krutšie časy, čiže či to aj tak ostane. Hej, čiže... Myslíš si, že my, čo tu všetci sme teraz, celkovo aj generácia mladých ľudí, dožijeme sa ešte niekedy, že prídeme reálne niekde do obchodu alebo proste do reštaurácie, zaplatíme si službu reálne kryptomenou, či Bitcoin alebo iný. Je to podľa teba reálne, že to ešte zažijeme? Áno. Akože my už to teraz zažívame, ja to zažívam stále viac a viac, čo je skvelé, ale nemyslím si, že zažijeme to Bitcoinom. Lebo už napríklad toto je moja 3. konferencia. Minulého roku som spoznal chlapcov z jednej organizácie českej,
ktorí vám zabezpečia to, aby ste nemuseli predávať Bitcoin a mali prostriedky, hej, čiže už je prakticky slúži Bitcoin ako kolaterál, hej, že prídem ako keby do banky, dám tam svoj jeden Bitcoin, oni mi dajú 50-75% toho, čo by som mohol z toho mať, keby som to predal a tým pádom nemusím to daniť, lebo som si zobral úver, ale myslím si, že taký ten predaj, že by ja som niekde mal platiť Bitcoinom, skôr už nedáva logiku, než ostatnými kryptomenami áno, lebo tie sú volatilné, hej, takisto tú minulú sezónu Solana bola na výslni, spadla ako kameň, teraz je znova na výslni a zase spadne ako kameň. Čiže Bitcoin už si udržiava ten taký svoj štandard, čo je dobré. Hej. Posledné mesiace sledujeme fakt akože naozaj veľmi pozitívny narratív okolo toho Bitcoinu. Existuje niečo, čo by mohol ten Bitcoin fakt, že teraz zastaviť a nehovorím, že padne na 10 000, ale proste bol by tam brutálny pád, ako si spomínal ten Michael Saylor s tými pákami, ale je niečo, čo by mohlo ešte ohroziť ten kryptomenový svet do takej miery, že fakt to začne celé upadať? Nie, nemyslím. Myslím si, že maximálne, čo môžeme vidieť, je fakt, že extrémny legdown vďaka prepakovaným pozíciám, ale to zase bude len príležitosť, to je v kuse ten istý kolobek, hej, či tu príde retail, či tu teraz máme inštitúcie, hej, potom tu budú vlády, štáty, vidíme aj organizácie v Amerike, ako sú tie dôchodkové spoločnosti, hej, čiže 401k spoločnosti a proste to je jedno, kto koho nahradí, aj keď niekto brutálne odpreda, vidíme to teraz na veľrybách, stále tu je niekto, kto ten obrovský, čím väčší pád, tým rýchlejší, vyššie zažijeme. Videli sme to fakt, že na tom, ja som akorát na to robil teraz video, že po každom bull markete príde veľký dramatický prepad, následne sa zastaví ten market, začne si hľadať svoje dno a potom príde ešte jeden signifikantný legdown. V kuse sa tam nájde nejaká správa, hej, teraz to bolo, čo to bolo, crash, no brčka, áno, FTX, pardon, hej, že on spadol, Luna najprv nás stiahla, potom FTX, ale potom sa začnú vytvárať fakt, že zastaví sa totálne market po tom poslednom prekvapivom crashi a začnú masívne nákupy a potom to už je nezastaviteľné. Do Bitcoinu a celkovo do kryptomien, ale hlavne ten Bitcoin investujú veľké inštitúcie ako BlackRock, ako MicroStrategy, banky už do toho idú. Je tam podľa teba ešte niekto, kto tam chýba? Čo sa do budúcna možno zmení? No chýba tam asi veľa ľudí, ale zatiaľ je to stále vo veľmi malej miere. Hej, akože my market cap ešte sa nechytáme ani na zlato. A keď si máme predstaviť, že je to oveľa lepší prostriedok držby, celkovo akože store of value a takisto môžeme ním platiť. Hej, čiže ja nechodím so zlatou tehličkou vo vrecku a nedám niekomu a kúpim si za to hocičo, hej. Čiže aj to, tie frakcie Bitcoinu sú veľmi dôležité. Čiže nás už len čaká rast market capu, hej. Proste a takisto schodíkový to, hej, takisto ako to ide bull market, pekne stúpame smerom hore, bear market, troška spomalenia a potom zase naberieme a teraz už budeme naberať na oveľa väčších. Možno už ani nepríde nejaký signifikantný dump. Bodaj by to tak bolo, no. Čo si myslíš predikcia do roku 2025, do konca roka, cena Bitcoinu? 150 pre mňa bude super. 200 je také, že si myslím, že by sme to mohli dať, ale viac neočakávam. Hej, 200 by už bolo fuf. Jasné. Stalo sa za posledný rok niečo v tvojom živote ohľadne krypta, čo je niečo crazy, alebo niečo, čo si povedal, že wow, že toto by som v živote nečakal? Asi ani nie. Memecoin sezóna aj mňa prekvapila, hej, to bolo... Nezapojil som sa do nej, lebo akože mám rád aj mimo Bitcoinu, ale memecoin bolo už až na mňa, to je už až na mňa veľa. Čiže jediné prekvapenie. Prečo tá alt season, ktorá bola za minulé roky extrémne silná, prečo teraz bola totálne, že zanedbateľná, alebo možno čaká na správe ešte tá alt season? Podľa mňa alt season nás čaká, ale alt season nespustia inštitúcie. Hej, proste oni nie sú takí magori ako my obyčajní ľudia, čo majú 50 eur vo vrecku, tak každý očakáva, že OK, tak nemôžem nakúpiť Bitcoin, lebo mi toľko nezarobí. Čiže nakúpim čo najväčšiu sprostosť, aby mi to akože hodilo nejaké peniaze. A potom tam sa stáva to, čo sa stalo v meme sezóne, že každý pumpuje počas all-time high do nejakého memecoinu, lebo to nemá strop a začne to vyklesávať a potom nám chýba ten retail, ktorý by aspoň začal investovať do hoc akej rozumnejšie voľby, než je memecoin alebo hoc čo iné. Lebo je veľa zaujímavých projektov aj mimo Bitcoinu, si myslím, ale až taký extrém, že memecoin, že by mal mať nejakú
nejaký význam tam väčší jak mím, tak asi ťažko. Ale čaká nás ešte tá alt season, alebo už sme ju prešli? Myslím si, že áno. Teraz sa dostávame presne do toho šialenstva, že aj keď Bitcoin má len mierne spomalenie alebo aj vyklesanie, niektoré altcoiny sa už chytajú, hlavne tie väčšie market capy sa chytajú v tom, že už nemajú, okamžite nenasledujú Bitcoin, hej, aj keď príde menšie vyklesanie, až na tých dramatickejších pádoch, vtedy príde nasledovanie. Ale myslím si, že áno, a dúfam, že to začne klasicky, ako to prichádza, najprv Bitcoin, následne Ether sa chytá, potom sa chytia veľké altcapy a potom možno máme mesiac na to, že príde každá sprostosť, čo nájde svetlo sveta, tak začne stúpať. Takže je možné, že Solana tento rok, alebo túto alt season $1000? Ja som radšej, takže keby bolo 500, 550 by to bolo v pohode. 850 som videl ešte podľa FIBA, to je ešte reálnejšie, ale 1000 to už sú také, dúfajme, že áno, ale to už sú, myslím, že to je také totálne hrány, že už pomaličky si dávaš ružové okuliare dole. To je tak, jak Bitcoin na $1 000 000. Áno, možno niekedy, ale túto sezónu asi ešte skoro na to. Jasné, dobre, díky. Díky moc, díky.